tomto videu vám predstavujem muža, ktorý rastie v Bohu. Vieš, prečo sa ti bude dariť? Bude sa ti dariť, pretože rastie v Bohu a preto, lebo si ho postavil nad všetko ostatné. A on ctí tých, ktorí ho ctia. Ak tomu veríš, venuj 1 minútu na poďakovanie Bohu, pretože chcem, aby si pochopil, že ten, kto sa modlí po zobudení, začína deň s vďačnosťou a s pokorou, vždy hľadajúc prítomnosť Boha, aby čelil povinnostiam a výzvam dňa. V tomto okamihu pokoja, ešte predtým, než sa všetok ten svetový hluk objaví, si nájdi chvíľu, aby si sa mu odovzdal. Povedz mu, že potrebuješ jeho pomoc, jeho požehnanie. Povedz mu, že potrebuješ jeho ruku, aby ťa viedla v tomto novom dni. Poďakuj mu za dar, ktorým je život, za túto príležitosť zažiť jeho lásku znova. Uznaj jeho prítomnosť a jeho nekonečnú dobrotu. Prosi ho, aby nič nerozhádzalo tvoju vieru. Prosi ho, aby bol tento deň naplnený jeho prítomnosťou. Nech ti naplní srdce svojou láskou a svojim duchom. Nech je každý krok, ktorý urobíš a každé rozhodnutie, ktoré urobíš, v súlade s jeho vôľou. Dnes mu zver svoje obavy a svoje bremená. Dôveruj jeho moci a jeho milosrdenstvu, s vedomím, že v ňom nájdeš útočisko, ktoré potrebuješ, aby si sa naplnil silou a už nikdy nepadol.